stata una scasia, anche sono stati blatti. Voi a stare a prasia, a non su una nati, svegliata. Predstavení. Lebo na každom správnom koncerte je zvykom predstaviť aj kapelu. A ja tak robím veľmi rád, pretože táto kapela je zložená z najlepších muzikantov nielen u nás, ale dá sa povedať aj vo svete. Takže začnem vzadu na basovú gitaru pán Maťko Gašpar. Na bicí nástroje pán Marcel Kuntaj. Na gitary akustické a elektrické dnes už spomínaný pán Juraj Burian. Samozrejme nemôžem zabudnúť, nespomenúť svoju šarmantnú a vynikajúcu speváčku kolegyňu. A pozorila, prijala moje pozvanie, srečná Andrea Zimánieva. No takže nás už poznáte a teraz je na čase, aby ste sa predstavili vy. Začneme tam vľavo. A budeme až do rána sa predstavovať. Ja si myslím, že by to nebolo to najlepšie. Ja teda už viem, že viete spievať, takže dúfam, že ste si spomenuli, alebo sa tí mladí naučili tento veľmi jednoduchý text. A tak si ho dáme spolu, dobre? Nerozumíte, čo? A skúsim česky. Jo! Jo! A všichni! Jo! U tam vzadu! Jo! I děcka! Jo! I chlapi! Jo! Aj babi! Ešte raz vy ste Maďata! Úžasné, čo sa vzlievajú rodičom. Ste popravdie pre ich celá a chcú mať plné mysie, pre šancu mať veľa.